Dnes začínam takto s raňajkami. Sestra mi urobila praženicu. Ja praženicu nejem, takže ju idem ochutnať. Že či mi bude chutiť. Tuto som si dala vodu s citrónom, tu mám kávu a tu má sestra svoje raňajky. Hej, vítajte v dnešnom vlogu a opäť sa konečne začína vlog z rána. Sice teraz je už 10 hodín, lebo som strihala medzi tým video, ale ten prvý záber, čo ste videli raňajky, tak to som točila okolo 8:30, takže to je super. A vstala som pred 8 a dostrihala som video, ktoré dneska vydávam. Je to video, kde som si robila ten make-up na Powerpuff Girl. Inak tie vlasy sú strašne super, že sú také modré, veľmi sa teším. A idem si hneď urobiť make-up, pretože ja už som mala konečne dobrú pleť a zase som si povedala, že idem si nejako šprtať do tváre. Takže mám tu proste, viete, tieto jazvy a tak. A mám dneska už aj školu, lebo nám skončili prázdniny. Ja si chcela vám toto dať, lebo, you know, nezašpiním si vlasy alebo tak. Keď som mala ešte tie svetlejšie vlasy, tak ste mi niektorí písali, že vyzerám ako plavčík zo Stranger Things, Billy. Tak či už vyzerám ako Billy Eilish, alebo ako Billy plavčík zo Stranger Things, tak to už je snad jedno, že? No a musím robiť nejaké veci do školy, takže to budeme potom robiť. A dnes mi asi prídu nejaké dve balíčky, takže veľmi sa na nich teším. Aj ty si to ukážeme. Takže poďme na ten make-up. Wait! Prišiel mi nejaký e-mail, že sa mi bude doručovaný nejaký balík, že by mi dneska prišli aj veci z Bershky. Prišlo mi to od GLS, ale ten balík, čo som dnes už čakala, čo dnes čakám, je od DHL. Druhý balík, čo príde, je na spoločný so sestrou z Alzy, ale to prišlo jej na e-mail. Takže potom je to ten tretí e-mail, čo mi teraz prišiel, ale neviem, z čoho to je. Skúšam nejaký takýto nový make-up od Revlon. Dala mi ho sestra. Moju make-upovú rutinu vám síce ukazujem skoro v každom vlogu, ale ak by ste to chceli nejako tak podrobnejšie popísané, povedané, aké produkty používam, tak som to ukazovala vo videu, keď ja som si robila ten make-up na Powerpuff Girl. Všetko je to tam popísané, takže si to pozrite. Je to asi iba o 2 videá dozadu. Sestra mi požičala túto jej paletku, čo som jej vlastne ja kúpila na Vianoce. Sú to strašne krásne tieto tiene. Ja som si úplne teraz zamilovala očné tiene. Cez túto karanténu veľmi sa v tom vyžívam a učím sa robiť si očné tiene, lebo som to nikdy nevedela. No a použila som tento, neviem ako sa číta, Celestial. Pretože nechcem nejaké výrazné očné tiene, keďže mám výrazné vlasy, hej. To by sa úplne že nedalo. A ešte som si zabudla namaľovať obočie. Takže ešte ako ideme na to. Inak taká vec, viete, ako som hovorila, že nechcela som, aby sa mi to nejako rozsypal make-up alebo tak. Niečo sa mi v tej kozmetickej taštičke vysypalo. Pravdepodobne to bol púder, no neviem, či to vidíte, ale proste je tam bordel. A budeme musieť vyčistiť, lebo ten môj púder je taký, že on sa nezatvára, hej. Mi sa toto odlomilo. A on sa niekedy tak otvorí, hej, a je možné, že sa tam vysypal, takže budem musieť ju vyčistiť. OK, nejako by som už mala ten make-up hotový, dúfam, že to je fajn. Idem si dať ešte tento lip gloss. Aj od Essence, tak je to úplne priesvitný. Odkedy mám tie vlasy nafarbené, vybielené, neviem čo všetko. Sice nevyzerajú dneska tak nejako až blbo, ale ja si ich žehlím, teda začala som si ich žehliť, lebo sú také trošku viac to, lepšie vyzerajú vyžehlené. A mám túto žehličku od kamarátky, ktorú mi požičala asi nedávno, ale dnes, keď nám príde ten balík z Alzy, tak ja som si objednala žehličku a konečne mi príde moja vlastná, takže sa teším. Neviem, či som vám to už hovorila, ale čo som si objednala, ten mixer, žehličku a skateboard. Tak skateboard sme ako keby zrušili, pretože ono tam písalo, že je ešte na ceste a že ten skateboard má prísť do nejakých 5 dní. A on proste nejako stále neprišiel, tak sme tú objednávku zrušili, toho skateboardu, aby nám to nebrzdilo celú objednávku. Takže keď tak si skateboard doobjednám neskôr z nejakej inej stránky alebo tak. Takže dnes mi príde iba ten smoothie maker, mixer a žehlička z Alzy a ešte potom nejaké iné veci z iných e-shopov, to uvidíte. A idem si vyžehliť tie vlasy. Takže ďakujem kamarátke za žehličku. Ja som si práve že nikdy vlastne nežehlila, takže preto som žehličku nemala, takže je to pre mňa také nové.
So, as you can see, už som si vyžehlila vlasy a myslím si, že to vyzerá veľmi dobre. Ako, ja som z toho nadšená, že to vyzerá tak pekne, že sú tie vlasy také rovné, aj tá farba je strašne super. A ja mám proste pekný make-up, no jednoducho, dnes sa mi páči celý môj look. A to sa mi často nestáva. A čo som vám spomínala, že dnes mi mali prísť tí traja kuriéri, tak už mi prišli. Bol tu trošku chaos, takže sa vám ozývam až teraz. Aj medzi tým som písala test v škole, takže aj ten mám už za sebou. Úspešne dostala som jednotku. A môžeme si ukázať, že čo mi prišlo. Takže nakoniec ten balík, čo som nevedela, že čo bude zač, tak bola to táto berška, ale písala mi v e-maili nejaké to zlé číslo objednávky, ale nakoniec prišla tá objednávka. Hádam dobrá, lebo som sa ešte dovnútra nepozerala, keďže som čakala na vás. Teda vy ste čakali na mňa, teda vy ste nečakali, lebo je to strihnuté. A ešte predtým mi prišiel tento veľký huge balík od LR, pretože začínam skúšať ich kozmetiku, ktorú som si kúpila samozrejme. Takže aj to vám potom ukážem, veľmi sa na to teším. A ešte to vám musím ukázať, lebo to je veľké. Alebo viete čo, ja vám to donesiem. Do tretice všetko dobre, mám tu takýto obrovský balík z Alzy, ale samozrejme nie sú tam iba veci pre mňa, ja nie som už taký maniak nakupovací, teda som, ale moja sestra nakupuje tak podobne a je to fakt veľmi veľké. Poďme to rozbaliť, lebo sestra už nedočkáva. Tak, musím to dať nejako takto, aby ste to videli. Väčšina vecí tu nie je mojich. Takže poďme na to. Moja je táto žehlička. Krásna, to si potom ukážeme. A ešte tento mixer. Je, teším sa, budem si robiť smutný. Sestra si objednala aj takúto tu na cvičenie a moju mi zničila. Takže toto si beriem. A to je nejaká kozmetika. Neviem, prečo si si to objednávala, keď toto všetko už máš. Môžem rozbaliť tú podložku. Tak som strašne hladná, lebo už sú asi 3 hodiny. Myslím si, že moja druhá sestra má takú, ale ružovú. A už som na nej raz cvičila. Ale ja mám takú zelenú, ja vám ju ukážem. Ó, to je taká tá klasická, čo má asi každá fitnesska, mám pocit. Prečo to otváraš? Aby som ti ju zničila. No, moja podložka na cvičenie vyzerá takto, ja mám z Lidlu, takže tu si ju odkladám, potom idem cvičiť a zistila som, že sestra si objednala paletku a úplne som sa pre ňu nadchla, že to bude pekné, že si to chcem pozrieť. A potom som zistila, že to je highlight a contour palet, že to bude nuda, chápete? Moja sestra má strašne veľa make-upu, ona je úplne into make-up. A ja by som chcela toľko make-upu, takže keď budem mať peniaze, tak si budem kupovať make-up na miesto oblečenia. Lebo ja mám zase milión oblečenia. A nemám až toľko veľa make-upu. Akože mám, ale nemám až toľko. Nemám takú, viete, základnú výbavu, že veľa štetcov, veľa make-upov, veľa paletiek a tak. Ukáž? Max Factor. No nehovorte mi, že tie vlasy proste nevyzerajú dobre, ja z nich nemôžem. Môžem otvoriť tú paletku? Ja otvorím. Ja si asi zatiaľ otvorím svoju žehličku. Normálne sa cítim jak na Vianoce. Strašne ma baví odbaľovať nejaké balíčky. Lebo to už nie je taká sranda za nich platiť. Neviem, no ukáž, daj sem. Yeah. Podľa mňa paletky od Revolution sú veľmi pekné. A majú aj nejaké iné značky také dobré paletky, či to len ja nemám rozhľad. Ja paletky vidím len v našej DM drogerii a nikto ma to nejaká iná nezaujíma, iba od Revolution. Takže ja neviem, kde by si mohla povedať, má ešte niekto iné paletky? Max Factor, nie? Ale také tie malé. Ale mi sa páčia tie také veľké. To je zrkadlo! Nie, je tam ešte tak dobre. No, môžem si to otvoriť? Nie! Ja ti to zatvorím, neviem sa. To je exciting! Nie je to také nudné, ako som si myslela. Môžem si skúsiť highlight? Kristýna, daj to sem! Na. Nechápem, na čo je to ako make-upové, nie je youtuberka. Ja by som otvoril svoju žehličku. Oh, aký pekný tento. Dobre, tak to vyzerá moja žehlička. Myslím si, že je taká simple. Ale dúfam, že bude dobrá. Tiež to nejako smrdí proste, tak sa tým plastom. A bude podľa mňa dobré, je taká pekná. Ale teším sa konečne, že mám svoju žehličku. Po 16 rokoch mám svoju žehličku. Hlavne, že doma máme asi 4 kulmy, ale nikto si u nás nekulmuje vlasy. Neviem, prečo máme doma 4 kulmy, vieš mi to vysvetliť, Vika? No a potom idem otvoriť tento mixer. A aký je pekný fialový smoothie maker. A to je ešte tá druhá. To je super. A koľko to stalo vlastne, ten mixer? 26 eur? To nie je vôbec veľa, si myslím. Už som si ho mala kúpiť dávno, ja som to vždycky hovorila, že si chcem kúpiť mixer na smoothie, lebo ja si rada robím také smoothie alebo milkshakey. Bolo to super! Takže máme za sebou prvý balík. Teraz si ideme otvoriť veršku, lebo si necháme najlepšie LR nakoniec, lebo sa reálne teším veľmi na tie produkty. Dôvod objednávky z veršky. Keď ste videli to moje posledné video, no nie, predposledné, kde som sa marovala ako tá Powerpuff Girl, pretvárala som sa na ňu,
No a ja som si ešte vtedy myslela, že sa namaľujem za tie všetky tri. Tak ja som si v ten večer proste rýchlo objednala ešte to posledné ružové tričko, lebo keď ste zase videli ten predošlý vlog, tak viete, že som si objednala tie dve, modré a zelené, lebo to ružové vtedy nemali, ale ja som si ho vtedy chcela doobjednať, aby som z toho mohla natočiť to video, keď mi to príde, lenže ja som si tie vlasy na ružové nefarbila, proste viete. Ale to tričko mi už teda prišlo a vyzerá strašne dobre. Sice si tie vlasy už farby na ružové nebudem a asi nebudem už točiť ďalší make-up tutoriál, teda aspoň na to, čo má ružové vlasy, možno na tú, čo má čierne, tak s hnedými by som to mohla niekedy v budúcnosti, keď sa vám to video bude páčiť. No ale to tričko stalo len 8 eur, ako keby len. No, potrebovala som ešte niečo do toho, aby som nemusela platiť poštovné. Tak som samozrejme písala všetkým mojim kamarátom, že či niečo nechcú. Jeden môj veľmi dobrý kamarát chcel takúto mikinu, alebo bundu, neviem, je to také dosť heavy, je to ťažké, ale je to celkom pekné. A to stalo možno nejakých 18 eur, takže sa nám to tam hneď akože nazbieralo 30 či 25 eur, bolo asi poštovné zdarma od 25 eur, takže takto to vyzerá. Ja som mu to objednávala, takže potom mu to niekedy dám. A on nám zase objednával tie veci z About You, takže potom si tie veci niekedy predáme, keď prídu aj tie veci z About You, tie ešte stále neprišli. A preto napríklad túto objednávku z Bershky som objednávala o dosť neskôr, aj to LR som objednávala o dosť neskôr, aj tá Alza sa objednávala o dosť neskôr, takže neviem, kde About You viezí ako. Ale pekná, pekná je tá bunda, aj mu ju idem sfotiť, že prišla. Veľmi sa teším, mám proste všetky tie trička. A to je úplne mega. Viete čo, keď už ste tu, ja vám ukážem aj tie ďalšie dva. Tie trička mi proste večere usmiel na tvári už len keď ich vidím. Oni sú tak strašne pekné. A dokonca mám aj topánky, ale po tie sa mi už vôbec nechce ísť. Takže poďme sa presunúť na posledný balík a je to LR. Aby ste si nemysleli, ja som si za tieto veci zaplatila, pretože idem tie produkty ich odskúšať. Ja som sa dozvedela, že tieto produkty existujú prostredníctvom Denny, takže možno to niektorí poznáte. A čo tu vlastne mám? Ja som si nechala od nej poradiť vlasové prípravky, pretože vidíte, čo si s tými vlasmi robím. Tak aby sa mi dali možno trošku do poriadku. Mám tu tento šampón, potom tento kondicionér a potom túto masku. Všetko je to z aloe vera. Takže ja verím, že to bude super. Ja napríklad aj sama doma mám ten sprej prvej pomoci a používam ho na hocičo. Takže dúfam, že mi toto na moje vlasy pomôže. Budem vám keď tak dávať potom vedieť, že ako to funguje. Potom tu mám napríklad tento odvodňovací čaj. Viem, možno si poviete, že čo čakám, či teraz z neho schudnem. Ja viem, že to nie je proste tak, že by som teraz čakala, že z neho schudnem, ale že sa z neho odvodním a vypálí sa zo mňa všetka tá voda a budem sa menej potiť a tak. Takže budem ho skúšať piť. Nech to tu vŕta. A ako posledné tu mám toto. Je to drinking gel aloe vera. Tekutý doplnok stravy a myslím si, že to je tiež niečo na narast vlasov, presne. Proste teším sa na to, keď to budem skúšať. Potom vám dám vedieť, či to všetko zabralo. Zo všetkého sa veľmi teším. Je to teraz úplne také super, že je síce karanténa, ale môžete sa potešiť tým, že si objednáte niečo. Super. Napríklad ten mixer je úplne super vec. Tak, konečne sme v kuchyni a ja si už potrebujem dodať energiu. Asi začneme s tými palacinkami a ešte predtým si teda zalejem kávu a čaj, lebo úplne umieram. Pardon, že som sa vám chvíľočku neozvala, už mi s tým zašlo slnko. Ale presúvala som súbory z SD karty do počítača a medzi tým som si urobila cesto. Ako je na to kopu návodov na internete, ale urobila som si to tak nejak trošku po svojom. Mali sme doma 3 banány, tak som tam dala 2. Jeden som si dala do smoothie, ktoré si budem teda ešte len teraz robiť, ale mám ho už tam. Potom som tu dala 3 jogurty a 3 vajíčka a urobila som tak toho trošku viac, aby som mohla ponúknuť aj rodinu. Takže neviem úplne, či mi to vyjde, či tu toho možno nie je veľa, napríklad toho jogurtu alebo tak. Dala som tam aj škoricu, no a uvidíme, čo mi z toho vyjde. Už som si urobila aj kávičku a už mám skoro do pitu. A tuto mám čajk a môžeme ísť zase robiť toto. A hej, ešte by som zabudla, dala som tam aj trošku arašidového masla. Ešte som tam dala aj ovsené vločky, bože, úplne som zabudla. No, a máme tu takto akože dve, bude to také všelijaké. No, klasika, ako vždycky, proste absolútne mi to nedrží. Už sa mi vybíja kamera, no katastrofa. Ja už nemám slov, ja už neviem, čo robím zle. Musím tam pridať asi viac tých ovsených vločiek. Viete čo, ja skúsim robiť nejaké tie začiatočné, dám si nabiť kameru a potom sa vám ozvem, keď už bude trošku dobre. Ja už som späť a moje lievance začínajú. Vyzerá trošku dobre. To je celkom pekné. Jej, konečne. Tie sú strašne pekné. Ale inak je to dosť také krehké, takže si tam pridajte múku.
Takže takto nejako vyzerajú moje lievance. Myslím si, že je to veľmi pekné. Medzi tie lievance som dala džem a navrch trochu banánu. No a to sú tie zvyšné, čo som dopiekla. Vyzerá to celkom pekne, ale niekde aj v strede sú také, čo sa mi nepodarili a trochu sa spiekli. Tak ja som omela celý riad, urobila som si poriadok v izbe konečne. A už som si tu dodala karimatku, sestrinu, idem vyskúšať. Alebo podložku, haha. Neviem, či sa to ešte volá vôbec karimatka, alebo už podložka na cvičenie. Ja som bola zvyknutá, že to je karimatka. A neviem prečo, je to také divné slovo. Týždeň som cvičila také 4 videá, ktoré odporúčala vo videu Anna Schultz. Boli to dve od Alexis Ren na brucho a na zadok a potom ešte na ruky a na nohy od nejakých iných dám, slečien, pani. No ale ako hovorím, cvičila som to týždeň a už ma to nejako prestalo baviť, takže teraz ako keby ďalší druhý týždeň začínam túto výzvu od Pamely a to dala vlastne tiež Anička na story, takže ako keby mám to opäť od nej a dnes je druhý deň, takže idem si zacvičiť druhý deň. No a celkom ma to baví, že teraz je to také opäť niečo nové a tie videá sa tam menia každý deň, takže ja idem cvičiť, ale točiť vám to nebudem, lebo poprvé nechce sa mým, po druhé prezlečím sa už do nejakého staršieho oblečenia, takého cvičebného, you know. Ale niekedy vám to už natočím, fakt sľubujem. Takže to by bolo všetko do tohto vlogu, ja dúfam, že sa vám páčilo, no a vidíme sa pri nejakom ďalšom, majte sa krásne a ahojte.